Krásny nedeľný podvečer, milí diváci. Šéf kuchár Gabo Kocák nám tentoraz vykúzli skvelý ramen s hovädzím mäsom. Predstavíme vám aj reštauráciu z jedného z bratislavských sídlisk, ktorá napriek kríze funguje ďalej. Páči sa. A náš host Martin Nikodým predvedie svoje fašírky zo sumčeka afrického. Dobrú chuť a vidíme sa budúci týždeň. Tajomstvo mojej kuchyne. V premiére v nedeľu o 18.15 na Jednotke.